tomto videu vám dáme 5 dôvodov, prečo si zvoliť model Enduro 3. Nebudem to zbytočne ďalej obkecávať, poďme na to. Ahoj. Čau. Prvním důvodem, proč si pořídit Enduro 3, je za mě cena. Tyto hodinky se dají pořídit za velmi podobnou cenu jako o rok a půl starší Fenix 7X Pro, které mají stejnou velikost, horší výdrž baterie, ale taky starší operační systém, který na ty hodinky už prakticky nechodí jiné aktualizace než nějaké opravné a nechodí tam už třeba žádné nové funkce, jako chodí na novější hodinky vlastně od Fenix 8 a novější. Druhý z dôvodov, prečo by som vám odporučil práve tento model, je jeho váha. Nakoľko keď to porovnáme s Fenixami, tak tie majú okolo 89 gramov, kdežto Endura majú 63 gramov. Tento rozdiel tu robí hlavne nylonový reminok, ktorý je už rovno v balení zakomponovaný a takisto dinko, teda spodok hodiniek pre Slovákov, ktorý je plastový oproti Fenixovým, kde máte titán. Další obrovskou výhodou tohoto modelu je za mě nylonový řemínek přímo v balení. Jedná se o ultrafit řemínek, který normálně stojí nějaký 1000 korun, takže ho nemusíte dokupovat k těmto hodinkám. Za mě se jedná o absolutně ten nejlepší řemínek. Sice tam nemáte silikonový řemínek, jako máte třeba u Fenixu, ale za mě, sice u těch osmiček je to strašně, řekl bych, jako dobrý řemínek, takový měkký, co se týče toho silikonu, ale stejně, já bych to prostě okamžitě z těch hodinek sundal, nahradil to tím nylonovým, sám ho nosím, takže za mě je to obrovská výhoda. Určite áno, je to pohodlnejšie, lepšie to sedí na ruke a napríklad mne osobne, alebo aj viacero zákazníkov mi to potvrdilo, že sa mi robí také, neviem, či by som to nazval kožnou ranou, alebo ako, ale jednoducho tá koža mi tam vysychá pod tým, potom mi tak zčervená a ani to moc príjemné. Vyslovene tento nylon je fakt, že najlepšia voľba za mňa. Akože ono, niekto lamentuje nad tým kvôli tomu, že to nasaje vodu, ale ono to fakt tak rýchlo vyschne, už či to dáte na radiátor, alebo si to najáte na ruke, že si to ani nevšimnete a je to úplne podľa mňa v pohode. Přesně tak, já s tím mnohokrát týdně plavu a vůbec mi to nevadí, že to mám mokré vždycky. Když se utírám, tak to zkrátka vymačkám do toho ručníku a za pár desítek minut je to úplně suché. Veľmi dôležitý Magne, najdôležitejším faktorom pri výbere smart hodiniek je ich výdrž batérie a tu Enduro 3 bezkonkurenčne kráľujú. S ich výdržou 36 dní, so Solarom to je 90 a na GPS-ke so Solarom máš 320 hodín, čo je neskutočné. Samozrejme, treba to brať s rezervou, hej, toto je výdrž batérie mimo športových aktivít, ale aj pri samotnom športe a teda keď ste nejaký aktívny športovec, jak napríklad ja alebo Peter a využívate tú GPS-ku fakt dennodenne, niekoľkokrát denne a častokrát sú to aj dlhé aktivity, tak tam není o čo mať, tá výdrž je fakt skvelá. Že ja napríklad osobne ich nabíjam povedzme, že raz za 2 týždne a to aj tak ich nabíjam tak, že maximálne do 90% a nechávam ich vybiť max do takých 20, aby som šetril kapacitu batérie. Čiže ešte keď si odmyslíte tie zvyšné percentá, ktoré tam tomu uberám, tak to je jednoducho krása. Takže určite toto je jeden z najpodstatnejších bodov, ktorý by som vypichol. Ale 320-hodinovou výdrž baterie na GPS-ku budete mít jenom, když budete mít 320-hodinový slunečný den. Což asi moc nenajdete. Treba to brať s rezervou, ako som spomenul, ale nebude to v kuse. Aj tak to by to bolo len také slovíčkarenie. Jednoducho Enduro 3 sú kráľom vo výdrži batérie. Ako posledný bod by som spomenul samotný dizajn hodiniek, čo je teda tiež dosť podstatný faktor, ktorý ovplyvňuje výber. Samotné Enduro 3 majú síce klasický outdoorový charakter, ale už keď sa pozrieme napríklad na lunetu v zrovnaní už so spomínanými Fenix 7 alebo aj 8 napríklad, tak tá luneta je tenšia, tým pádom to pôsobí tak, nazvime to elegantnejšie. Na druhej strane majú tam zakomponované tie už klasické farebné prvky, teda tá žlto-zelená farba na tlačítku alebo aj tuto po obvode displeja. Ale povedzme si na rovinu, keby to tam nebolo, tak asi by to už nebolo to typické enduro, na ktoré sme zvyknutí, ale keď si to napríklad porovnáva aj s tou 7, ktoré som mal ja predtým, než som prešiel na endura, tak to akože vidíte na prvý pohľad ten rozdiel v tom, že či už je to šírka tej lunety, alebo celkovo ten charakter toho púzdra je fakt taký jak tank, hej, vyslovene mám pocit, keby som držal tank v ruke. A je to aj na tej ruke poznať, ja ich napríklad ešte niekedy používam.
keď, ja neviem, idem si zabehať a nechcem vypínať celú aktivitu, tak si ju len stopnem a nechcem to mať takisto ako multišport zaznamenané a idem si dať počas behu hrazdy, tak si zapnem zase na týchto hodinkách potom silový tréning a jak ich mám na ruke, tak je to dosť citeľná tá váha a to pritom používam nylonový remenok aj na týchto, čiže celkovo, či už váha, dizajn, vyhrávajú Enduro 3 za mňa. A to už jsme se dostali na závěr tohoto videa. Co říkáte na Enduro 3 vy? Pořídili byste si tyto hodinky? Alebo nie. Svoj názor nám kľudne zdieľte dolu do komentára. Keby ste chceli podrobnejšiu recenziu o týchto hodinkách, tak nájdete ju takisto dole v popisku videa a my sa teda pre toto video s vami lúčime. Nezabudnite nám dať koment, like, odber na všetkých sociálnych sieťach a zvoneček, aby vám neuniklo žiadne naše ďalšie video. A to už je teda asi všetko. Takže Nezapomeňte, že ten správný čas je teraz.